Najväčšia chyba, ktorú robíš, je tá, že veríš, že šťastie príde až s tým dokonalým mužom. Nepríde ti zvláštne, že presviečaš samú seba, že všetko bude v tvojom živote v poriadku až vtedy, keď si nájdeš vzťah, že zrazu zmiznú všetky tvoje starosti a problémy a že tvoj život bude bezstarostný? Ale odkiaľ vlastne pochádza toto presvedčenie, že vzťah všetko vyrieši? Pravdou je, že pokiaľ nebudeš spokojná sama so sebou, žiadny vzťah ani muž to za teba nespraví. A ak to aj na chvíľku bude vyzerať, že áno, takéto šťastie bude vždy krehké, pretože bude stačiť, aby on odišiel a s ním odíde aj tvoje šťastie. Prečo teda veríš, že tvoje šťastie závisí od muža? Závisí od toho, či máš vo svojom živote muža? Napíš mi šťastie a ja ti vysvetlím, odkiaľ toto presvedčenie pramení a ako ho môžeš zmeniť a tak sa aj prestať naháňať za krehkým šťastím.